Kde idete tam? Upozorňujeme, autobusové spoje zbavovej dopravy budú premávať v 20-minútových intervaloch a zastavujú na všetkých autobusových zastávkach po uvedenej trase. Spoje zbavovej dopravy budú určené pre cestujúcich len do Sliaty, Ostatné druhy Co si teraz na skalíku? No a čo by nie? Prajeme vám príjemný, pekný letný večer, milí naši priatelia, ktorí ste sa prišli pokochať krásou a úprimnou výpoveďou nositeľov vzácnych prejavov našej ľudovej kultúry. Náš uvítací program Vitajte v Detve sa aj tento rok pridrža už rokmi zabehnutej koncepcie. Vyprofiloval sa do podoby väčšine nám známej. Javisko nášho detvianskeho amfiteátra znova zaplnili detské folklórne súbory, folklórne skupiny, ľudové hudby, inštrumentalisti a solisti Podpoľania. Tvorivá invencia umeleckých vedúcich týchto telies je pre nás zárukou toho, že po dlhé roky sa programy našej privítanky, zostavené z programových čísiel folklórnych skupín a súborov Podpoľania, dajú zaujímavo, príťažlivo pripraviť. Naše slávnosti Podpoľanov sa dožívajú Kristových rokov, preto aj týmto programom, ktorým začíname trojdňovú prehliadku hudby, spevu, tanca a iných vzácnych prejavov našej ľudovej kultúry, vás do Detvy srdečne pozývame a vítame. Oj, strapaňovo meno, oj, šadiaľ vychváleno. Hej, na každej krčmičky, oj, na každej krčmičky, oj, držem zapaleno. Oj, strapaňova nota, ty po hajku lieta, ja strapaň dožije. Pokiaľ nedajne, pokiaľ nedajne. Jeden taký proti. Najdi taký reč. Oj, tudliku, ty dievča má veľkú. Oj, na palec znánku, hej, na ofenú slánku.
boli by ma zabili, kretenku som jarini. Oj, ale som im zotekal, i do hlbokej doliny. I do hlbokej doliny, do hlbokého jarku. Oj, boli by ma zabili, oj, pre tú moju frajarku. Hej, z občianskeho zámku chlapci pozerajú. Oj, či sa po koniciach hybučky rozvíjajú. Oj, ešte sa nerozvíjú, iba jeden hrábek. Oj, z občianskeho zámku, oj, už je tu chlapec. Ej, boli by ma zabili, kretenku som jarini. Oj, ale som im zotekal do hlbokej doliny. Ja mám brusík, ty máš brusík, i budeme sa spolu brusiť obaja. Ty keď chceš brusiť, musíš prosiť oca matera. Pusti
ma bacia, puzma zhole. Oj, frajerka ma domov zovie. Oj, večer idem, ráno príde. Oj, ešte ovce dojeť bude. Oj, večer idem, ráno príde. Oj, ešte ovce dojeť bude. Obražený! Dobrá, joj, dobre. A pomáda. Dievčatko malú sílu, ja ťa vlastím. Ľúbim mi ťa, keby zbola bratia. Ľúbim mi ťa, keby zbola bratia. Dievčatko spod kopca máš ty pekne očka. Keď naraz nežoka, budeš mi frajerka. Keď naraz nežoka, budeš mi frajerka. Pača náš! Pača náš, pača náš, ty rána nedávaš, neže ho podívaš, ti frajerka dávaš, neže ho podívaš, ti frajerka dávaš. Frajerka mi dávam, lebo ich ja nemám. Prišlo mleka leto, ja nemôžem za to. Prišlo mleka leto, ja nemôžem za to. Bałaša, bałaša, dziewczyny koszeli, nie pochwalaj sami po mojej posteli, nie pochwalaj sami po mojej posteli. Moja byliłoczka, sznurowana, moja kosiluczka, tarłoczki nieprana, moja kosiluczka, tarłoczki nieprana. Hajdu, hajdu, kuźniana!
Ale na sobotu príďte so solou. Príde. Bohom ženičke. Tak sa majte. Už nám čas prichodí, večerná zornička za horu zachodí. Večerná zornička za horu zachodí. Domovka, druhá bolí hlavka, je mi bola doma, nebolela by ma. Je mi bola doma, nebolela by ma. Hej, hoj, hoj! A to teraz tu sedel. Počúvajte, ľudia, počúvajte. Boli sme na vyhodnotení po našom programe, tak mesto Detva nám udelilo tento pamätný list, z ktorého čítam. Mesto Detva, folklórne Slavci pod Polánou, udeluje pamätný list folklórnej skupine Priechoďan za účinkovanie v programe na 33. ročníku folklórnych slávostí pod Polánou. Podpísaný Igor Daniel a Jozef Krnáč, primátor mesta. Takže máme vám tlmočiť pekné vďaky za účinkovanie, za pekné vystúpenie, boli s nami spokojní a dúfam, že nás pozvajú na budúce. Ďakujeme aj za vedenie našej skupiny. Čiar! Čiar! Leže som nemal papier. Nemal som papier. Čiar, koľko že si mám dneska? Koľko si mám dneska, frajer? Koľko, jak som nemal. Peter, prehanelo. Uche nerastú, tak neviem, ako vyzerá. Tak môžeme ísť, nie? Už. Pravda. Vojto, ideme. Ľudia, počúvajte, skutočne je to tak, ako to... Počúvajte ešte mňa trošku, hej. Skutočne je to tak, ako to bolo povedané. Robko, počúvajte. Skutočne je to tak povedané, ako bolo. Strašne sa radí, že folklórnu skupinu Priechoďan aj tak hodnotili. Hej, že aj starší členov, aj mladší, strašne sa im páčilo, že nás bývalo 20, 25, nás je 30, čiže videli, že skupina pracuje, ako to nám bolo povedané, vidíme, že skupina pracuje, že sa mladší zapájajú a tak ďalej, že im starší odovzdajú skúsenosti, čiže toto sa držme. Starším, ja prajem veľa zdravia, im budú môcne chodia
lebo bez nich sa nedá veľmi. A my mladší, tým sa môžeme a chytro, tak sa učme. To som chcel povedať. A teraz môžeme hrať. Vojto, a tam pred domom kultúry nemyslíš si celkom, tam na pevú. Teraz má to mali s Pánem Božem, raz, zadme počuť. Rád dúfam.